s kým sa stretávame, tak sa máme a tým pádom, že či naozaj ten život chceme žiť tam, kde momentálne sa nachádzame, alebo si vieme predstaviť ten život žiť lepšie. Dá sa z tohto kolotoča nejako von? Pretože mám vlastnú skúsenosť, my sme sa pred pár mesiacmi spojili, dnes sme jednotka v druhom najväčšom broker pooli na Slovensku, takže vieme, o čom asi hovoríme. Nehovorím to preto, aby sme sa teraz chválili, ale možno preto, že to spájanie vlastne prišlo práve preto, aby sme ukázali ľuďom, že dá sa byť v prostredí, kde vedia makať pre seba a nie pre niekoho iného. Takže zaujímalo by ma, či sa dá z toho nejako výjsť, že čo by si poradil tým poslucháčom, ktorí možno pociťujú, že by potrebovali nejakú zmenu, alebo možno len zistiť, že či naozaj využívajú tie najlepšie podmienky pre seba. Lebo to, kde sme, tak, alebo s kým sa stretávame, tak sa máme a tým pádom, že či naozaj ten život chceme žiť tam, kde momentálne sa nachádzame, alebo si vieme predstaviť ten život žiť lepšie. A ak áno, tak čo by mal tento človek spraviť?